A pomaly šľapame k skalnatému plesu. Respektíve ešte k malej svišťovke. Pozorujte, svišťovky. Dobre zvolené plesu.
pomaly dole serpentinami až na zelené pleso tam dole. Videl som z hora cez ďalekohľad, že veľa ľudí tam je, tak asi budú rádi, tak nevadí. Aj, už sa blížime ku zelenej chate. Teda ku chate na zelenom plese, brnčalke.